Záleží našim diplomatom viac na kariére v Bruseli, než na lacnejšej nafte pre Slovákov? Dirť Dimeši práve odpálil bombu a Ivana Korčoka nešetril. Obvinil ho, že namiesto slovenskej energetiky bráni cudzie záujmy. Je Korčok naozaj diplomat v službách Slovenska, alebo len roztlieskavač Bruselu? Pozrime sa na fakty bez emócií. Slovensko bojuje za to, aby k nám prúdila ropa. Premiér pohrozil vypnutím elektriny pre Ukrajinu, ak nám nevrátia surovinu, ktorú potrebujeme pre naše autá a priemysel. Logický krok pre ochranu nášho trhu však, lenže Ivan Korčok sa v tomto spore postavil prekvapivo na stranu Zelenského. Dimeši mu pripomína jeho pestrú minulosť. Slúžil Ficovi, Sulíkovi, Šimečkovi, vždy tam, kde sa rozdávali funkcie. Pre vás, čo tankujete na pumpách, je to však dôležitý signál. Ak naši poprední politici v čase krízy uprednostňujú potľapkanie po pleci z Bruselu pred energetickou istotou vlastnej krajiny, niečo tu nesedí. Podľa Dimešiho Korčok jednoducho aportuje tam, kde očakáva odmenu. Miesto toho, aby sme držali spolu pri obrane našich potrubí, tu máme politikov, ktorí podľa kritikov kidajú na vlastný štát, len aby sa zapáčili mocným v zahraničí. Je toto úroveň diplomacie, ktorú potrebujeme v roku 2026? Má byť slovenský diplomat v prvom rade lojálny k vlastnej vláde a občanom, alebo má právo v čase krízy hájiť záujmy iných štátov? Napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o postojoch Ivana Korčoka. Je to skúsený diplomat, alebo len človek, ktorý ide tam, kde fúka vietor? Ďakujeme za sledovanie, nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Toto bol Politický priestor.